Ne, ta šajka. No. Ale to jsou kamínky. A to máš vyskočiť. Akože snowboard. Asi si v živote nebola na snowboarde, že ne? Toto v škole! Pôjde veľmi rýchlo von. Prosím! Fakt mi je zle už! Ne! Pozor! Klape, veď už mi zdrbe z tej hordočky. A kam pôjdeš potom? Tak máme. Poletíš na vecko. Nesmie sa, lebo ti jednu uvalím. Aha, jak? Túro, jedno rýchlo. Vystupovať. Oh, chodče, veď kokoške žiaľ. Tak a Ondreja samého. I'll be a girl backstage in your show. Velvet ropes and